Dopočul som sa, že organizácia Postbellum dostala grant. Ja sa tomu veľmi teším, keďže v tom má prsty aj Slovenská sporiteľňa, tak im chcem odkázať, že je to výborná investícia. Niekedy vy ako banka iste investujete do materiálnej sféry, ale tento raz ste investovali do duchovnej sféry, niekedy ten úžitok z tej duchovnej sféry prevyšuje práve aj tú materiálnu oblasť. Veľmi dopomohla k tomu stránka Zomri. A teraz sa udivím, jak je to možné. Zomri a tuto pomohlo niečo, nejakej veci, ktorá práve naopak veľmi ten život forsiruje a snaží sa ten život urobiť krajší. Takže tento paradox Zomri pomôže tomu životu, to je krásne.